Naše testy a videá notebookov už veľmi dobre poznáte. Testujeme notebooky, ktoré sú najľahšie na svete, najtenšie, majú telo z horčíkovej zliateniny, majú rôzne superlatívy a prívlastky, ale aj vysokú cenu. Nie je tak výnimkou, keď takýto notebook kúpite za 1500 eur. Teraz sme sa rozhodli vyskúšať. Iný typ notebooku nie je ani najľahší na svete, ani najtenší, za to veľmi dlho vydrží a budete si ho môcť dovoliť. Vítajte pri ďalšom videu. Lenovo IdeaPad 300 je 17,3 palcový model. Zašime hneď teda jeho cenou, je to 739 eur, čo je, si myslíme, priaznivá cena. Poďme sa pozrieť na konfiguráciu, aby ste vedeli, za čo platíte. Je tu procesor Intel Core i5 s frekvenciou 2,3 GHz, 4 GB operačnej pamäte, 1 TB disk a je tu aj samostatná grafická karta. Grafická karta je tu AMD Radeon, ale povedzme, tá karta sa viac menej vyrovná integrovanej karte pri silnejších procesoroch. Nie je to úplne na hry, možno na také 3-4 roky staré hry, dá sa to použiť. V tom koncepte je IdeaPad 300 multimediálny počítač, nie je to herný počítač, a displej, ktorý má teda tú 17,3 palcovú uhlopriečku, má povedzme také netradičné rozlíšenie 1600x900. Išlo sa na cenu, nevnímame ho ako nevýhodu. Zároveň si myslíme, že je to počítač, ktorý bude vhodný povedzme pre nejakých školákov. Jeho veľkosť ho vlastne až tak nepredurčuje na prenášanie, to znamená, ako rodič nemusíte striehnuť, kde notebook práve je. Takéto niečo sa rozhodne len tak nestratí. Zaujímavosťou tohto notebooku je výdrž. V praxi sme namerali výdrž okolo 9 hodín. To je niečo, čo v zásade až tak úplne pri takomto rozmere nepotrebujete, ale teda ak náhodou vypnú prúd, tak nebudete nejako výrazne limitovaní. Vzhľadom na to, že jeho hmotnosť je niečo cez 3 kg, tak on tu bude trošku ťažšie na prenášanie, ale aj napriek tým rozmerom je pomerne tenký. Do tela sa zmestila aj optická mechanika. Je tu plná klávesnica a je to multimediálny stroj, ktorý sa dá použiť univerzálne. Takou zaujímavosťou je to, že sa neprehrieva. Ono je to jednak dané možno tou slabšou konfiguráciou. Faktom tiež ostáva, že to telo síce nie je vyslovene hrubé, ale tým, že je hrubšie, tak nie sú tu priame kontakty na tie plochy. Menšou nevýhodou teda zostáva to, že telo sa prehrieva viacej v hornej časti. To znamená, že nie v tej spodnej, ale viacej ho budete cítiť tú teplotu na opierke, na ruku. Spodná časť mala pod 37 stupňov, čiže to je v podstate studenšie ako ľudské telo. Notebook sa dá tým pádom používať aj na kolenách. Poďme na záver zrekapitulovať možnosti notebooku Lenovo IdeaPad 300. Je to prenosný počítač, ktorý sa dá prenášať, ale najlepšie mu bude na pracovnom stole. Jeho rozmer je trošku väčší, o čom sa môžete presvedčiť aj z tohto porovnania. Je to skrátka multimediálny stroj, ktorý si budete môcť dovoliť kúpiť sebe alebo svojej ratolesti. Dá sa na ňom pracovať, je tu hard disk, kam sa zmestí veľa multimediálnych dát. Skrátka, toto je notebook za 739 eur, ktorý si myslíme, že s 9-hodinovou výdržou a ďalšími parametrami má šancu zaujať.